Môj, aký roztomilý chlapec, ako sa srdiečko voláš? No v prvom rade je to dievča a volá sa Lola. A sme tu kvôli očkovaniu. Záškrt, detská obrna, čierny kašeľ, všetko správne. To je sranda. Sme tu z toho istého dôvodu dať môjho drahého Paula zaočkovať. Okrem toho využila som príležitosť dať sa sama preočkovať proti čiernemu kašľu. Nechcem riskovať, čo sa týka môjho dieťatka. Naozaj? Smiešný nápad. Iba ak sa chcete hrať na dokonalú mamičku, ktorá sa delí so svojím dieťatkom o všetko a ukazuje solidaritu s extrémnou bolesťou injekcie. A ja naozaj nechápem. Myslíte si to? Zdá sa, že ako rodičia môžeme dostať čierny kašeľ a nakaziť tak naše dieťatká. Úprimne, premýšľajte o tom 5 sekúnd. Boli ste ako dieťa očkovaná. Preto ako chcete chytiť toto hlúpe detské ochorenie a z akého dôvodu, keď vás nedávno zaočkovali? No viete, naša imunita voči čiernemu kašľu netrvá celý život. Ak chceme zostať chránení, musíme sa dať preočkovať. Pozrite sa na tento plagát. Podľa nedávnych prieskumov si väčšina rodičov neuvedomuje, že matka, otec a blízke kontakty sú hlavným zdrojom kontaminácie čierneho kašľa pre novorodenca. Riziko nakazenia čiernym kašľom je vnímané ako nízke. Rodičia boli zaočkovaní proti čiernemu kašľu v detstve. Ale ochrana, ktorá sa priznáva infekcii čierneho kašľa a očkovaniu, trvá 5 až 10 rokov. Pokles imunity ponecháva dospelých náchylných k infekcii alebo opätovnému nakazeniu. Infikovaní rodičia môžu nakaziť ďalších náchylných jedincov, vrátane ich bábetiek bez imunity alebo čiastočne očkovaných bábetiek. Preočkovanie dospelých proti čiernemu kašľu a podávanie posilňujúcich dávok proti čiernemu kašľu rodičom, rodinným príslušníkom a pracovníkom starostlivosti o deti môže zabrániť prenosu čierneho kašľa na bábätká.